Žarnovice si krajšie a napínavejšie finále extraligovej sezóny nemohli ani želať, pretože sa rozhoduje v dodatočnej jazde, ale v tejto chvíli je odštartované jazda, ktorá rozhodne o titule v českej extralige. Arťom Laguta momentálne na druhom mieste, ale bude to napínavé až do konca, pretože ten štart možno nemal ideálny, ale v tejto chvíli sa doťahuje na Andřejsa Lebedevsa. Ide po vonkajšej strane, snaží sa mať ten výjazd trošku rýchlejší, čo vidíme aj na tých rovinkách, že ho dobieha, ale dôležité sú práve tieto momenty. Skvelý výkon Arťoma Lagutu, ktorý podbehol Lebedevsa a ide možno na prvé miesto, alebo nezáleží, či to ubrzdí. Áno, v tejto chvíli ide Arťom Laguta na prvé miesto. Len to udržať. Pred nami je posledné kolo. Ešte dôležitý tento výjazd, tak aby udržal šance Žarnovice na obhajobu extraligového titulu. Neurobiť chybu. V tejto chvíli je fantastický výjazd. Arťom Laguta potvrdzuje, že dnes je neprekonateľný a v tomto momente je rozhodnuté. Žarnovice obhajujú titul v českej extralige a v atmosfére, ktorú si naozaj Žarnovice mohli len vymodliť.